10. januára primátor mesta Holíč Zdenko Čambal pozval riaditeľov škôl na spoločné novoročné raňajky v jeho pracovni. Primátor poďakoval všetkým zástupcom škôl za ich prácu v predchádzajúcom roku a zaželal im veľa síl do toho nového. Vážené pani riaditeľky, pani riaditeľi a kolegyne, kolegovia, dovolte mi, aby som vás privítal na tradičnom stretnutí so štatutármi našich zariadení zriadovateľskej pôsobnosti a samozrejme nielen tých, ale aj tie, ktoré sídlia v meste. Ja vám chcem len zaželať do toho nového roku rade veľa zdravia, nielen pre vás, ale aj pre vašich najbližších, to je vždy dôležité, tak v tom pracovnom segmente, tak hlavne v tom rodinom, osobnú rodinnú pohodu, chuť do práce, aby ste ten manšaft, ktorý máte na starosti, vždy vedeli nejak tvarovať a ukočírovať, aj keď viem, že je to niekedy sizyfovská práca. Lebo dneska si každý myslí, že všetko sa môže, nemôže. V prvom rade, aj to vždy hovorím o tej demokracii, a tá demokracia aj v tom pracovnom procese je v prvom rade o zodpovednosti a o disciplíne. Prežili sme za ostatné obdobie zložité roky, roky naplnené situáciami, ktoré nikdy predtým neboli, ktoré nezažili sme ani my a ani naši predchodcovia, možno 2-3 generácie dozadu. Tento rok bude ekonomicky a finančne náročný. Bude. Aj keď to vyzeralo možno úplne čierne, ale nerobím si žiadne nejaké nádeje, že to bude o mnoho lepšie. Určite ne. Musíme vytrvať, vydržať a od toho vás tam mám, aby ste tie situácie a tú situáciu zložitú zvládli. Nech vám pritom Pán Boh pomáha a hlavne nech tá kombinácia spolu s tým vašim pracovným tímom je prospešná pre nás všetky. Ešte raz všetko dobré do nového roku. Ďakujem.